Pán poslanec Šufliarsky. Ďakujem. Ja chcem len bližšie vysvetliť, prečo sme teda nedostali tú dotáciu na ten Pustý hrad. Či sa to dá takto stručne povedať, kde bola chyba a čo sa stalo? Dá sa to povedať, chyba určite nebola. Nenávratný finančný príspevok nie je právne vymáhateľná, nárokovateľná podpora zo strany štátu. Je to na základe podaných žiadostí. My sme podali do predmetnej výzvy 2 projekty. Obidve nám prešli formálnou zhodou, neboli vylúčené z dôvodu toho, že by projekt mal vadu alebo bol nevhodne pripravený. Dôvodom zrejme bude alokácia finančných zdrojov, tých požiadaviek na výzvy a na jednotlivé štrukturálne fondy Európskej únie je oveľa väčší, než sú jej alokácie, čiže možné disponibilné rozdeliteľné zdroje. Toto bol zrejme dôvod a taký nám aj uviedli. Nedostatok peňazí na prerozdelenie pre všetkých žiadateľov. Všetky tieto dokumenty sú u nás v archívoch, aj listy, aj projekty, čiže kedykoľvek nahliadnutiu. Dobre, ďakujem.